Priaznivci a vyznávači boxu v Holíči mali možnosť zažiť sobotu 25. apríla veľkú športovú udalosť. V Dome kultúry sa konalo 10. kolo oblastnej ligy mládeže a mužov a súčasne aj oblastná liga talentovanej mládeže. Vďaka box klubu Holíč, členom domáceho Fireideru a predstaviteľom mesta sa po viac ako polstoročí vrátila do Holíča súťaž v boxe. Vzniklo to tým, že holíčskí boxeri chodia boxovať za Svatobožice Mistrín i o Moravskú oblasť, ligu, a tým nám vyšli v ústretí, že to jedenkrát spravia v Holíči. Kategórie tu budú všetky, od žiakov až po mužov, aj všetky váhové kategórie, a za Holíč ide 9 ľudí boxovať. Ešte predtým, než úder na gong odštartoval prvý súboj, sa do ringu postavila trojica predstaviteľov organizátorských subjektov. Zástupca primátora ocenil skutočnosť, že kalendár športových podujatí mesta je bohatší o ďalšiu udalosť, ktorá má snahu stať sa tradičnou. Na znak vďaky za ústretovosť a podporu pri usporiadaní turnaja si od organizátorov prevzal upomienkový darček v podobe originálneho boxerského tielka. Vo vyše 5-hodinovom súperení videli diváci 29 duelov. 3 góly, 2 góly. 10. kolo súťaže otvoril jediný zápas kategórie žien medzi Dunárovou z Veľkých Levár a Petričkovou z Kroměříža. Pozornosť domácich fanúšikov sa potom sústredila predovšetkým na súboje reprezentantov BC Mistrín, ktorého farby hájili väčšinou borci z Holíča a Skalice. Veľký potlesk si za svoj bojovný výkon vyslúžil domáci boxer v kategórii žiakov Kristián Nový. Bratislavčanovi Kevinovi Majerovi nedal žiadnu šancu a jasne zvíťazil 3-0 na body. Bol ťažký súper, ale zdal som to, zvládal som to. Makal som, furt som cvičil. Prišli nejaké slabšie chvíľky, kedy si myslel, že už to zdáš? Ne. Má si dosť energie? Áno. Darilo sa aj ďalším domácim borcom a ich oddielovým kolegom v drese box klubu Mistrín. Z 8 zápasov dokázali poraziť súpera v 5 dueloch. Cenné body pre svoj tým pomohli vybojovať Holíčania Patrik Paták, Michal Sládek a víťazstvo bez boja si pripísal Dušan Medič. Marek Michálek nestačil na horkého z váhovo vyššej kategórie z týmu Gambáre Olomouc, ktorému po tuhom, doslova krvavom zápase podľahol na body. Box klub Mistrín v súťaži druhej ligy mužov v Jihomoravskej oblasti po 10. kole v Holíči sa aktuálne dostal na čelo tabuľky. Tak chcel bych poďakovať mestu Holíč, že nám vyšli v ústretí s kultúrnym domom a Firerider Holíč, že všetko nám pomáhajú organizovať tady, a klubu Mistrín Svatobožice. Turnaj v boxe v rámci ligovej súťaže videli v Holíči v ponovembrovej histórii poprvýkrát, nie však naposledy. Organizátori chcú fanúšikom a priaznivcom tohto športu ponúknuť súťažné súperenie aj v budúcnosti.